Tak čaute, ja vás zdravím u nového videa. Teraz sme tu u Akinátora a keď tak pozerám, tak niekoho si dáme. Takže voláme sa Hramiko. Či? Dobre. 28. Ne, normálne. Tak. Question si ja... Dáme si teraz napríklad nejakého futbalistu. Dajme si Messiho, ale potom Ronalda, potom nejakého youtubera a tak ďalej. Takže je reálny. Tak to neviem. Tak dám asi novú. Tu neviem presne čo znamená, ale asi áno. Nie, tento charakter je ten tvoj charakter žije v Poľsku. Nie žije v Poľsku. Charakter Crow Family, to neviem čo znamená, počkaj, tvoj charakter. Tak asi áno, to neviem. Nativo Italian, tak to určite nie. Ne. So charakter. Family summon your... Yes? No kto to je? Som zvedavý. Tak to nič neukázalo. To je zlé. Načítava. Rýchlo načítaj, že by sme mohli vidieť daco. Kto to je? Myself? Či ti šíbe? Ja som nechcel jeho. Áno, chcem pokračovať. Už má neser, Akinátor. Questions N. No, takže dáme si teraz napríklad Goga. Charakter Ne, ja neviem, počkať. Nie je to charakter žena. Charakter čo? Je tvoj charakter matka? A tak jedno, ja to dám ne. Áno, už to pomaly ide. Počkať, ešte charakter with orange shoot. Áno. Charakter fed to hair. Fed. Dáme áno asi. Character from other universal. No. Your character played Star Wars. To určite ne. Je tvoj charakter, neviem čo, number 7 v hre? Nie. Je tvoj je tvoj charakter v... Neviem čo to presne, ale asi to s tom mysle áno. Je tvoj charakter link to the battles, no. Midfail, no, musím ho roštovať. Genre. Áno. Počkaj, či to už ne? Ešte je charakter Hell Pet, áno. Charakter Prime Famous Movies, asi ne. Beautiful, neviem čo to je. Čakaj, Beautiful, čo je, som zabudol. Dobre, tak charakter... Ne? Áno, to hľadol, to je sviniar. Tak dáme no, dáme yes. Ideme ešte raz. Takže dáme si teraz nejakého aspoň lepšieho. Dáme si Flygana. Mario Gary, to vážne neviem, ale vzhľadom na to, že Flygun točí tie nedelné blbosti, tak asi tam mohol mať Mario Games, ale nie som si istý, áno, je na YouTube. Charakter dospred... toto neviem, čo to znamená, tak dáme áno, ja neviem. A som dal... don't know, alebo probably.
Those character fire, ja to neviem, dáme takto. Asi áno, charakter Leech, tak ne. Charakter horror games. Tvoj charakter sa specializuje je v horor alebo hororových hrách. Tak asi ne, on točí tak, to mi zdá, že točil Dotu 2, ale nie som si istý teraz, nie je to. Je tvoj charakter Azian? Ne, není, čo ti šibe. Minecraft Pixel Art, ne, nemá. Neviem, čo to ani tam písalo. Je tvoj charakter part of gamer groups? To ne, asi. Je tvoj charakter let's player? Ne, on je skôr gameplayer, ale linked your Minecraft, to, presne. Border having to je celkom dobré. No, sa rozlaštuj ty, hajzel. Tak, pekne. Aspoň to bude niečo. Aha, nech zmiznú tá reklamy, ale ja musím to prečítať, ja to neviem. Je tvoj charakter dog? Ne. Áno, je Čech. LinkedIn na to neviem. Czech Republic. Charakter human, neviem. Charakter blond, no, to určite nie. Charakter very asi nie. Asi hej, ja neviem. Áno, to točil. Charakter Bond is Universal. Mafia Video Games sériu, áno. Kto to je? Ukáž sa. Takže aj, ďakujem, že tak to bolo. Guess right more on time. Tak to sme trošku dosrali toho Akinatora, ale to nevadí. Trošku. Dajme si teraz napríklad nejakého lepšieho. Ešte lepšie. Kto taký? Koho dáme? Určite keď ešte som zabudol povedať, ale to až na konci, to nie je teraz podstatné, ale teraz neviem si, koho mám vybrať. Dajme si, ja neviem, počkať, počkať, jakého dáme? Čo dáme? Dajme z dochliaka. Ne, nemá. Ne. Áno. Yes. Orange sweet, no. Takže nebude to gogo, už to vie. Už je taký posratý, toto jeho fúzičky tam len tak lietajú. No aj toto je fúzek. Tu má ušák nasráne. Ale teraz to je jedno. How short hair. Krátke vlasy, ja som nikdy nevidel z dochliaka, ale raz asi bol na pozadí, takže áno. Ne. Minecraft, to určite asi netočil. To neviem, ale pomenujem sa, neviem. Áno, určite má asi rodinu. Je tvoj charakter, neviem, čo to znamená, ale áno. Has charakter, family, charakter LinkedIn, Dozy show, to nie. Dozy charakter, your family, a neviem. Neviem, charakter, ty dačo watching, charakter right now. Áno, presne. Ty charakter máš, toto neviem, čo to znamená. Určite nie, Čínos, aj keď, neviem, čo je Čínos, ale určite to není. Toto určite tiež, nie? Ne, to je zúfalý. A zase mi ho našlo. Tak to je možné, také som dal asi zle. Ale teraz sa určite pozrieme na všetky odpovede, ktoré dáme pro boli. Sa to musí rýchle načítať, aby sme... Trošku to trvá dlhšie, tu sa ešte točí to kolečko. Dobre, tak, dáme všetko probeli a uvidíme, čo sa stane.
Už tam čuká ten svoj iPhone, ale to je jedno. No poďme, Koch to je... to vyšlo. Dajme, teraz to bude už posledný charakter a to bude... Kto to bude? Vito Scaletta z Mafie. Určite všetci poznáte Vito Scaletta, ale keď v Mafii jednotka bol Tom, ale dvojka bol už Vito Scaletta, ale ja som hral Mafiu 1, ale možno niekedy ešte natočiť, ale musím to stiahnuť. Teraz sa mi dislike bude. Robím si srandu, počkať. Takže dáme posledný charakter a to bude Vito Scaletta. Takže neexistuje reálne. Možno áno, ja neviem. Je tvoj charakter female, není to ženská. Alebo chlap, female, ja neviem čo znamená. Chlap alebo žena. Teraz to som si istý. Je tvoj charakter Homer Begain. Asi áno, ja neviem. Amerikán, áno. Charakter, áno. Používa zbranie. From video game, nerobí videa. Je from TV séria, není v telke. Ne, to neviem. Dolls, names, charakter. Upper the little movie, ne. Character criminal, ne. Už je nazval tedy, yes. Charakter ne. Ne. Ja sa dávam všetko ne. Čakaj ešte jedno. Pane Bože, ne, však on je nereálny. No, Bože. Ne. A kto chce, že by to bol? Ježiš Kristus? Však to je Vito Scaletta. Pane Bože, ja dám áno, ne. Ale nie som si istý. Ne, nebudeme proti monstram. Kto to je? No, nechoj, ukáž sa. Haha, zase sme ho dosrali, nevedel to. Či? Dačo také neexistuje. Aha. Takže asi nič. Tak, to bolo asi všetko z tohto dnešného Akinátora. Tak ja sa s vami lúčim a čaute. Teraz outro.